Tak zdarvo spolok, vítajte na mojom YouTube kanáli. Tak som tu s takým videom zase. Také video bude také, viem si pripraviť matičnú dosku na skladanie jedného počítača. Idem mu troška kevkou prejsť tú matičnú dosku, prepastujem ju, procesor prepastujem, a taká predpríprava ako skladanie počítača. Také krátke video si spravím, počúvate, dám si tú dosku sem na stôl. Dáme si skorej tú podložku, aby sme si nezagrckali tú podložku, čo máme na stole. Nepoškodili ju. Takto. Týmto nesieme dosku. Tu máme tu gigabity, ten Xeon, tak z tohto ideme skladať jeden počítač. Skladať a preinštalovať a tak ďalej a tak ďalej. Zoberieme si veľkú kevku, troška chladič. Nechce sa mi ísť, lebo u nás troška prší, tak nechcem to nosiť vonka do dielny. Ale tak troška je od prachu ona. Máme sa použiť na ruku. Robíme s doskou. Prosím, takéto sa používa, to si dáte na ruku. Tuto mi to ide do toho zdroja, ako ukostrenie také, si takto na ruku dáte, ako ten elektrický výboj, aby ste nedali do matičnej dosky, lebo tam sú také jemné tie súčiastky, že vy skratujete a potom sa čudujeme, že doska nám nefunguje ako má. No, tak, aby ste vedeli, no, na čo to slúži táto. Nepoužil som to minule, ale už to budem používať. Takže takto dáme si dole chladič. Teraz vám to prepastujem, také video spravím. Som mal na tom kanáli. Skladať neviem, možno zajtra, neviem, nesľubujem. Možno zajtra, no. Uvidíme, ako slepý povedal. Má ešte suchá, ale prepastujeme. Takže tu máme ten Xeon procesor. Si doniesť servítku. Nie, máme tu servítky. Výborne. Všetko máme tu. Musím si zakúpiť, lebo to nemám to tu momentálne. Som tam použijem aj toaletný papier na to. Bola ona tu pastovaná táto doska. Cca 4 mesiace, ale ja som tak, keď idem one, tak sa dá nová pasta, keď sa skladá ďalší počítač a tak. Keď ma poznáte. Ja som není bez toho, aby som nepastoval všetko. Takto. OK. Ešte to prejdem takto.
Zanedlho by som mal mať matičnú dosku s tým procesorom i5. Sa predsa rozhodol si ju zaobstarať. 8 GB RAM, takže budem aj ten mini počítač prerábať, ako som spomínal. MX2 sa nám míňa. Potom M4 je na rade. Takže ideme pastovať. Takto tudy tady. Niekto používa tie rukavice na tieto dosky, aby ten výboj, čo má človek, a niekto tieto náramky, ako aj ja mám. Takto. Stačí. No, to už za chvíľu nám sa bude. MX2. Dáme tam tento chladič, čo bol pôvodný. Myšľal som tamto, čo mal ten jeden sem na to, ale OK. Všetko máme prepastovanú. Tladič takto naspäť. Takto. Takže Xeon máme pripravený. Tam 4 GB RAM.
stačí dotyčnej, čo jej to robí. Takže je pripravená doska na skladanie. Pliešok by som mal pohľadať hodne. Pliešok. Asi ťažko. Ja budem ho mať vedľa asi, kde mám veci z počítačmi. Budem musieť vyskočiť podľa to. No to bude treba. Ček sa navolí. Takže chvíľočku strpenia, hneď som to. A pošťastilo sa mi, že neviem nájsť ten pliešok. Dúfam, že ho nájdem. Nebudem sa s tým teraz zaoberať. Prepastovaná je doska. Príprava na skladanie ďalšieho PVC môže ísť. Môžeme náramok zakvačiť. Takto, turitany. Zakvačili sme si náramok. Ináč tie podsvietenia na tých bedniach, čo mám, som si vrátil naspäť na modrú farbu, lebo mám modré kreslo, proste nechám si na modro. Nech mi to svieti na modro, nepotrebujeme tam blíkania a meniť farby. Takže som sa vrátil na pôvodnú modrú farbu, aby mi to ladilo s kreslom. Takže odložíme si túto dosku, je pripravená, napastovaná. Takže Intel Xeon, štvorjadro, 4 GB RAM tam máme, 1333 GHz, myslím. Keď sme mali. Takže poskladám tento počítač, čo som pastoval tú holú dosku, procesor. Keď mi nedôjde tá doska Intel 5, i5, no, nie Intel 5, čo treba. Potom sa pustím do toho mini počítača. A čo by som ešte vám chcel tak ukázať, čo som si zaobstaral, ale ešte to nemám doma. Prosím, počkajte chvíľočku strpenia.
som si zaobstaral taký radič značky Arxagon na tie rýchle SSDčka, no nie SSDčka, ale mal by ísť ten Windows oveľa rýchlejšie ako s klasickými SSDčkami. Skúsim vám to takto ukázať. Neviem, či to takto vidíte, ale dúfam, že vidíte. No a čo takéto je to? Vidíte takéto disky tam idú. Tak tvára, no. Sa dáva prakticky do toho slotu, kde aj ako grafická karta. Neviem, či to vidíte dobre, ale to... Takže toto, to ako sem do toho môjho hlavného počítača, čo mám, tu je 7, takže zase to budem preinštalovať. A taký disk som pozeral, takú 250-ku. Samsung dáky, SSDčko, je to Evo 960 M2 NVMe. Za chvíľu vám poviem rýchlosť čítania a zápisu. Chvíľočku strpenia. Celý popis. Ako napad ukázal. Hneď moment. Som to pozrel. No, takže tu som si to našiel. Je tu dáky SSD disk M2 NVMe. Čítanie máte, predstavte si, až 3200 MB za sekundu. A zápis je tam až 1500 MB za sekundu. Takže to by úplne mi stačilo. Som veľmi zvedavý, ale hovoria, chvália to, že to SSDčka, napríklad čo ja mám teraz SSDčko v tom, to má dákých 540 čítanie, 540 MB za sekundu čítanie a 520 si myslím zápis to má. Tak to viete, podľa tohto je to aj už veľký rozdiel. Takže som veľmi zvedavý, ako to pôjde. Ten radič a do tohto by mi išlo to Evo. Je Samsung. Stačí 250. Tam stačí úplne aj 80 GB na Windows, ale už takto mám také väčšie nehy.
Takže uvidíme, čo to spraví. Takže to tak dáko vyskúšame. Takže ešte toľko, to som chcel k tomuto videu, že čo plánujem. Samozrejme, keď mi to akože budem to mať už doma zaobstarané, tak ja automaticky si to fotím a potom spravím aj video každej veci, predstavím si to a predstavím to na kanály aj sebe. A tak by to malo byť. No, tak milí moji sledovatelia, aj čo iba pozrete ma, dajte odber, aby nás dačo tu bolo viacej. Taký, ako stále hovorím, začiatočník len. Takže toľko z videa z tohto. Majte pekný deň. Ja sa potím, točím. To je všetko. Majte sa, čaute.